Vítam vás na Zdravie.sk už pri mojom druhom videu k súvisiacemu článku o tom, ako správne posilňovať, ako na to, ako často cvičiť, aké cviky si zvoliť a tak ďalej. Ja som Valihora, tu som vám hovoril už minule, ak neviete, kto som, tak si to kúknite v predchádzajúcom článku, ak ste ho nečítali, tak si ho kúknite tiež. Dnes, ako som už pred chvíľou hovoril, sa budeme venovať tomu, ako často cvičiť. Ľudia sa ma pýtajú, ako často cvičiť a robia dve chyby. Niektorí chodia cvičiť málo často, alebo nemajú v tom systém, o tom som hovoril už minule. A niektorí zase väčšinou mladí chalani si myslia, že čím viac budú chodiť cvičiť, tým lepší budú. Takže tieto dve chyby vám dneska odstránim a keď to nepochopíte z videa, tak si prečítajte môj článok. Prvý prípad, keď chodíte cvičiť málo často alebo nemáte v tom systém, je taký, že keď cvičíte málo, tak jednoducho je to nedostatočný podnet pre vaše telo na to, aby sa zlepšovalo, ale chcem každému povedať, že aj jedenkrát za týždeň je viac ako nič, takže skúste nájsť tie svoje hranice a záleží aj, aký máte cieľ. Keď si chcete ísť len tak občas zacvičiť, tak aj jeden raz za týždeň je lepší, ako keby ste sa na to úplne vykašľali. 2 razy za týždeň už je celkom dobrá frekvencia, pretože je to stále iba také rekreačné cvičenie, ale už si telo môžeš rozdeliť do dvoch partií. Napríklad dnes budem trénovať nohy, na budúce budem trénovať vrch tela, alebo do viacerých možných scenárov, viacerých možných tréningov. 3-krát už nie je celkom dobre. To je taký začiatočnícky split, telo sa dá rozdeliť, ale môžeš cvičiť aj celotelové tréningy a 3-krát za týždeň už je celkom dobrá frekvencia na to, aby sa čosi ukázalo, aby si sa zlepšil, aby si sa niekam ďalej posunul. Takže, ako som povedal, raz je lepšie ako nič, 2-krát je lepšie ako raz a 3-krát je lepšie ako 2 razy. A záleží podľa tvojej výkonnosti a podľa toho, že čo s tým posilňovaním chceš dosiahnuť. 4 razy, 5 razy, 6 razy už sú také pokročilejšie tréningy pre pokročilých. Ja ľuďom, ktorí chcú nabrať svaly alebo zlepšiť sa, odporúčam chodiť zhruba tak 4 krát za týždeň, pretože už môžeš mať špecifický tréning, už je tá záťaž dostatočne častá na to, aby telo muselo reagovať a zároveň môžeš využiť rôzne štepené tréningy, teda sa zameráš na jednotlivé partie zvlášť. Dokonca v 4-5 tréningoch sa dá telo odcvičiť aj 2-krát, ak nerátame samozrejme celotelové tréningy. 6 a 7 razy za týždeň posilňovať sa mi zdá už dosť veľa. Ak máš túto logiku, že viac znamená vždy lepšie, tak sa jej zbav, pretože telo rastie v kľude, to hovorím celú svoju kariéru a je to skutočne tak, takže nemyslí si, že budeš rásť iba v tom čase, keď trénuješ. Práve naopak, ty rastieš vtedy, keď netrénuješ, takže si musíš dopriať dostatočný čas na regeneráciu. A to sú práve tie extra 1, 2, 3 dní v týždni, kedy netrénuješ, aby si sa mohol zlepšiť, aby ten ďalší tréning bol lepší. To bolo dnešné video k nášmu článku. Pozri si ho na Zdravie.sk. A na budúce už budeme v posilke zase, ale budeme už cvičiť, povieme si o tom nielen aké typy tréningov, ale aj aké typy cvičení si môžeš vybrať a už si ich aj názorne ukážeme. Takže sledujte Zdravie.sk, sledujte tento kanál a čítajte aj tie články, čo píšem k tomu. Teším sa na vás na budúce, čaute.